Čo teda je to kolostrum? Kolostrum je prvé mlieko kravy, ktorá má tesne pred pôrodom, alebo aj tesne po pôrode sa tvorí. Je to vlastne tekutina, ktorá je životne dôležitá pre teliatko, lebo teliatko sa rodí úplne bez imunity a potrebuje toto kolostrum od svojej maminky, aby vôbec prežilo. Môžete kúpiť aj kolostrum kozie, ale kozie kolostrum nie je také silné ako krauské. Firma LR má iba krauské kolostra, buď tekuté alebo v tabletkovej forme. Kolostrum obsahuje množstvo prospešných látok a takisto 30 až 40 krát vyššiu koncentráciu ochranných protilátok ako má naše ľudské kolostrum, pretože maminky vieme, že keď sa nám narodí bábätko, tak tesne predtým a tesne potom sa nám tiež tvorí kolostrum a je to to najdôležitejšie, čo môžeme nášmu bábätku dať na imunitu. Ešte by som chcela povedať niečo ku spracovaniu kolostra, pretože si myslím, že je to veľmi dôležité. Väčšina firiem využíva bleskovú pasterizáciu pri vysokých teplotách, čo môže znižovať účinnosť kolostra. Firma LR používa taký spôsob spracovania, ktorý je veľmi šetrný, je zastudená a využíva sa membránová filtrácia. Tým spôsobom sa zachovajú všetky dôležité a účinné látky, ktoré v kolostre majú byť a zostať. Kolostrum vám pomôže pri chrípke, pri alergiách, pri rôznych infekciách, či už sú to močové cesty alebo dýchacie cesty. A takisto je perfektný aj na imunitu pre deti, ktoré bývajú veľmi často choré.